Rozhodol som sa dnes pevne, žiť zdravo, vzorne a slávne. Telefón hodím do kúta, nech ma sieť viac nepúta. Pôjdem von, do lesa, do polí, tam, kde signál ma nebolí. Budem piť rosu, dýchať kľud, vypustím z hlavy online blúd. V ruksaku len sendvič a kniha, žiadne notifikácie, žiadna panika. Slnko svieti, vietor vo vlasoch šumí, sám so sebou čas sa vlečie Prešlo 5 minút a možno 5 aj pol. V bruchu pocit, strach podvihol. Čo ak mi práve niekto píše? Čo ak svet bezo mňa padol do ríše? Ticha nudy prázdnych správ, rýchlo šmaknem mobil len čas a o 2 hodiny neskôr zas len scrollujem bez duše. Skúsim ešte raz, idem do lesa. Tráva šumí, vtáky spievajú všade, ale tam, kde ticho myslím na Wi-Fi, post je omyl, nie nový začiatok sny. Sedím pri potoku, voda zurčí jasne, šeptom dúfam, že správa ma čaká hlasne. Push notifikácia sa mi zjaví, ale je len v hlave a ja znova klikám. Všetko je fajn, kým nezapochybujem, listy sledujem a mravce, čo sa hýbu. A scrollujem, hodiny mi utekajú, nekonečné stránky ma pohlcujú a zanechávajú. Večer prichádza les tmavne, sľubujem, zajtra to bude inak. Bez mobilu čistá myseľ, nový deň, ale ruky sa